Vážení, sme sa tu zišli, aby sme prebrali nasledujúcu tému. Vedúcich. Bolo na čase. Musíme ich zničiť. Presne tak. Neznášam nich ranné budičky. Fakt nepotrebujem, aby ma niekto špliechal ráno studenou vodou. Alebo túra pred šerom. Skoro mi odpadli nohy. Dosť bolo vedúcich. Spravíme si vlastný tábor. Áno! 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 Nejaké nápady, ako ich zneškodniť? Hodíme ich do bazéna počas spánku. Ako by sme ich tam priniesli? Máš snáď žeriav? Ja už viem. Zoberieme im všetko jedlo z chladničky. Viem, kde ju majú. Každý večer z nej jedia. Bez jedla budú slabí. Nebudú nás hľadať. Však tu majú auta. Pôjdu do obchodu a kúpia si nové jedlo. A čo keby sme ich niekde zamkli? To je skvelý nápad. Ale musíme ich dostať všetkých na jedno miesto. Potrebujeme návnadu. Presne tak. Máš ešte ten uspávací sprej? Áno, mám. Mohol by si simulovať brutálne vážnu chorobu, aby si prilákal vedúcich. Dobre, naplánujme si to. O 13.00 bude Šimon predstierať chorobu na izbe číslo 3. Každý povie svojmu vedúcemu, že Šimon je vážne chorý. Vedúci vojdu najraz do izby, Albína sa predvera. A ja ich uspím uspávacím sprejom. A zamkneme ich tam. Tak poďme na to! Nie sme predsa žiadne malé decka. Hey. A decka, čaute. Má niekto z vás chuť na tieto cukríky?